pozvanie na dnešné podujatie s názvom Spájanie generácií. Veľmi krásne to vyjadril Richard Garnett, citujem: láska je najväčší dar, ktorý môže jedna generácia zanechať druhej. Koniec citátu. Spájanie generácií je aj ústrednou témou Týždňa slovenských knižníc. Ako isto neušlo vašej pozornosti, že práve v tomto týždni na Slovensku prebieha národná kampaň Týždeň slovenských knižníc pod spoločným názvom Knižnice pre všetkých. Ako som už povedala, cieľom je spájanie generácie čitateľov a zvýšiť povedomie o knižniciach ako inštitúciách, ktoré sú vhodné na všeobecné využitie. Isto máte aj osobnú skúsenosť, že knižnice všeobecne už dávno nie sú iba o požičiavaní kníh. Knižnice sú komunitné centrá a dôkazom toho je aj dnešné podujatie. Dámy a páni, ja kým odovzdám slovo pani Jevčákovej, chcem vám, ale aj sebe popriať krásny umelecký zážitok. Prajem vám ešte raz požehnané popoludnie. Najviac, čo môžeme odovzdať, je láska. Nadviažem na slova pani riaditeľky, áno. A tú lásku môžeme vyjadriť nielen slovami, nielen darčekmi, ale aj hudbou. A ja prajem dnešným našim účinkujúcim, aby to nebrali ako vystúpenie, ktoré nejak niekto chce hodnotiť, alebo že sa trápia, alebo že sa boja. Ale nech otvoria svoje srdiečka, lebo vidím, že všetci tu majú aj svojich blízkych. A nech s radosťou im odovzdajú to, čo sa naučili v našej cirkevnej základnej umeleckej škole, keďže aj hudobná škola je škola. A verím, že tak ako sa rodičia, starí rodičia, súrodenci, priatelia, pedagógovia potešia z vašich výkonov, aj vy budete mať radosť z toho, že tú radosť rozdávate. Tak na dnešné popoludnie sme sa s radosťou chystali, pretože je aj pre nás príležitosťou odovzdať radosť ďalej. Lebo myslím si, že v prvom rade tie vaše ratolesti sú trošku aj našimi a máme ich radi. Ako prvú si dnes vypočujeme Patriciu Kotuľákovú na klavíri a zahrá nám od Wolfganga Amadea Mozarta Allegro. Predstavia sa nám aj huslisti a zahrajú nám skladbu Do tance a do skoku od Hansa Lea Hasslera. Keďže huslisti
budú viackrát vystupovať, tak ich predstavím raz, niektorí možno prídu aj druhýkrát, aby som nemusela stále mená hovoriť. Takže bude to Dominik Žovčin, Liliana Skoncová, Martin Štibrich, Zuzana Pionteková a pán učiteľ Tomáš Šoltés. Nech sa páči. Toho roku oslavujeme Rok českej hudby. Je to preto, lebo je 200 výročie narodenia velikána českej národnej hudby Bedřicha Smetanu. O ňom je veľmi zaujímavá informácia, že svoje vrcholné dielo, cyklus symfonických básní Má vlast, skomponoval ako úplne hluchý. Ako musel mať tú hudbu v hlave, keď napriek tomu vytvoril skvostné svetové dielo. Dnes trošku si spomenieme aj na ňo, aj ľudovou piesňou, českou uspávankou Hajej môj andílku v úprave Petra Ebena a v podaní Lívie Jurčišinovej Kukľovej, pretože uspávanka Hajej môj andílku zaznieva aj v Smetanovej opere Hubička. Nech sa páči. Kým Peter Eben bol v podstate našim súčasníkom, nedávno zomrel a jeho syna, aspoň jedného, poznáte určite ako moderátora Českej televízie. Ďalší skladateľ je Jan Jakub Ryba. Jan Jakub Ryba je skladateľ barokový a jeho najznámejšie dielo je Česká mše vánoční. Začína sa to s tým známym, že určite to poznáte. Ale my dnes od Jana Jakuba Rybu si tiež vypočujeme uspávanku. To, že uspávanky v hudbe sa objavujú dávnej aj terajšej, hovorí aj o tom, že aj dnes by sme mali svojim deťom spievať uspávanky. Je to najkrajší vstup do sveta hudby, keď rodičia malým deťom spievajú uspávanky.
Jan Jakub Ryba Uspávanka, podanie Karin Senčákovej. A v ich podaní si vypočujeme úryvok z opery Judáš Makabejský od Georga Friedricha Händla. Hádam, nie takého, kto by nepoznal ikonický film Juraja Jakubiska Perin Baba. A strhujúcu hudbu Petra Habku k tomuto filmu. Dnes si vypočujeme témy z tohoto filmu, hudbu, v názve Páslo dievča Pávy v úprave Jozefa Hudáka. Na zobcovej flaute nám zahrá Soňa Mizeráková, pri klavíri pani učiteľka Janka Pisarčíková.
som poznamenala melódiu piesne Páslo dievča pávy. Väčšina ľudí si myslí, že je to ľudová pieseň. Nie. Je to skladba, ktorú napísal Eugen Suchoň a zaznieva v jeho opere Krútňava. Ale je tak nádherná melódia, že dostala vlastný život a vlastne aj Petr Hapka ju využil vo filmovej hudbe. Nasleduje trošku taký veselší žáner a to je ľudová pieseň Za našim balalom a talianská partizánska pieseň, tiež ľudová, Bella Ciao. Táto pieseň vznikla v druhej svetovej vojne, keď partizáni bojovali odboji proti fašistom. Zahrá nám na akordeóne Timotej Pagor, ale vlastne použije aj svoj najvzácnejší nástroj a to je ľudský hlas. A sám sa bude sprevádzať. Takže Timotej Pagor, spev a akordeón. Ľudský hlas využívajú aj na literárno-dramatickom odbore. Dnes si vypočujeme prózu Kráľovná od Pauliny Simons
A predniesie nám ju Mária Hudáková. Pavlína Simons, kráľovná. Máme čudného suseda. Pri nikom sa nepristaví, okolo seba sa neobzrie. Zhrbený kráča isto, hľadiac do zeme, ako by okolitý svet ani neexistoval. Býva vo veľkom dome so špinavými oknami. Keď som bola trochu menšia, myslela som si, že je to strašidelný dom. Mama mi radila, aby som sa tomu domu vyhýbala. Lepšie povedané, aby som sa vyhýbala susedovi Silvestrovi. A mamu samozrejme treba poslúchať. Väčšinou ju aj poslúcham, ale mamička žiaľ nevie, že najlepšie miesto, kde sa dá hrať pri rieke, je hneď pod Silvestrovým domom. Plochá skala, ako miniskalné mólo, odkiaľ môžete všeličo poslať po vode. Dnes od rána myslím len na to, ako sa pôjdem hrať k rieke. Na moje súkromné slávnostné otvorenie tohtoročnej sezóny hier pri rieke som si zhotovila špeciálnu loďku. Na palubu som pripevnila špeciálny odkaz zalepený v plastovom vrecúšku. Vyzerá super! Na moje obľúbené miesto sa ide po úzkom chodníku. Rieka je stále dosť skalná a divoká. Sneh sa ešte stále topí a berie so sebou aj kúsky rozmočenej hliny. Silný prúd mojej loďke pomôže, aby sa plavila rýchlejšie. Chcem ju pustiť ďalej od brehu. Potrebujem sa načiahnuť ešte centimeter ďalej. Len kúsok, ešte centimeter ďalej. Šmík! Ach, čo to? Čľup! Čo to? Čo sa deje? Á, tá voda je taká studená! Pomoc! Neviem sa zachytiť! Voda ma berie! Pomoc! Lapám po vzduchu. Pomoc! Ticho. Tma. Otváram oči. Kde som to? Čo sa stalo? Ach, aká je mi zima. Tá deka vôbec nepomáha. Počkať. Deka? Kto ma do nej zabalil? Kristínka, žiješ? Prihovára sa mi akýsi neznámy hlas. No keď sa za tým hlasom otočím, zbadám známu tvár. Silvester. Zhýknem od strachu. Neboj sa, už je dobre. Trochu si sa nalogala tej vody a chvíľu si bola mimo, ale už je dobre. Rodičia sú doma? Neviem, nechápem. Spadla som? Topila som sa? Nič si nepamätám. Áno, začul som krik o pomoc. Tak som vybehol z domu a videl som, ako ťa rieka odnáša. Tak som ťa rýchlo vytiahol. Takže ste ma vlastne zachránili? Hej, nuž asi áno. Nesmelo priznáva a podáva mi práve vyluhovaný horúci čaj. Páči sa, pí! Musíš sa zohriať, lebo dostaneš zápal pľúc. Zájdem sa pozrieť, či už máš rodičov doma. Nie! Vykriknem od strachu. Keď sa mamička dozvie, čo som porobila, uškrtí ma. Prečo nie? Potrebuješ sa aj zohriať, oddychnúť si po tej príhode. Áno, pôjdem, ale mama ma uškrtí. Priznávam sa napokon. Ale čo by? Bude celá šťastná
že sa nič horšie nestalo. To vy nepoznáte moju mamu, keď ju rozčúlim. Ale to je predsa normálne. Všetky matky majú taký inštinkt. Boja sa o svoje deti. Keď raz budeš mama, tiež to pochopíš. Ujo, Silvester? Nedá mi neopýtať sa, čo mi vrta v hlave už roky. Čo to tam máte v záhrade? To strašidlo, myslím. Haha, že strašidlo. Rozosmiela som starého pána. To je len starý úľ. Úľ? Akože sa tam chovajú včely? Áno, kedysi som mal roj včiel a medu dosť pre celú rodinu. Moja manželka Julka med milovala. A prečo už nechováte včely? Pýtam sa ďalej. Roj zanikol. To sa stáva, keď zomrie kráľovná, vďaka ktorej včielky pracujú, vyrábajú med a všeličo iné. No ak zomrie, všetko sa rozsype. Cítim, že sa mu o tom ťažko rozpráva. Aha, to je škoda. Áno, ale sú aj horšie veci. Napríklad, keby si zomrela ty, bola by to o mnoho väčšia strata. Ďakujem ešte raz, že ste ma zachránili. A kde je Julka? Julku si nikdy nestretla. Zomrela skôr, ako si sa narodila. Aha, to je smutné. Áno, to je. Ona bola skutočná kráľovná. Kráľovná tohto úľa. No keď odišla na druhý svet, všetko sa pokazilo. Chápem, chýba vám. A nedá sa ten úľ ešte napraviť? Pomohla by len nová kráľovná. Všetko by sa muselo začať oznova. A vy nechcete novú kráľovnú? No, nie, Kristínka, už je neskoro. S úľom by sa hádam dalo niečo vymyslieť, ale ja na to už nemám silu. Tak vám pomôžem. Zrazu mi v hlave skrsol nápad. Prinesieme novú kráľovnú a vy ma naučíte, ako sa o včielky postarať. Vy ste zachránili mňa, tak ja teraz zachránim váš úľ. To je spravodlivé, nie? No dobre, ty malá včelárka. Ale teraz už musíme ísť za vašimi. Budú sa o teba báť. Takže áno, súhlasíte, Ujo Silvester? Hurá, budeme mať novú kráľovnú. To bude super. Ďakujeme malej princezničke za prednes tejto krásnej prózy. Opäť sa vrátime k hudbe. Julia Antošová nám zahrá od Susan Olivej Toccatinu.
Opäť sa vrátime ku klasike. Ludwig van Beethoven pre Elišku. Vraj tú skladbu napísal pre Teresku, že bolo napísané, že für Teres. Ale že tak škaredo písal, že to prečítali, že für Elise. Takže vznikla z toho Eliška. Na klavíri hrá Laura Jurčišinová-Kukľová. A opäť ľudský hlas a spev. Najprv pieseň Quando viene
z filmu Anastázia, ku ktorej hudbu napísal David Newman. A potom sicílska ľudová pieseň Brucia la terra, horí zem. Veríme, že je to od horúčavy a nie od niečoho horšieho a nie od ničoho iného ako od teplého slniečka. Zem nehorí. Spievať nám bude Simona Ilkovičová, na xylofóne nám zahrá Jakub Šidelský a gitarové trio tvoria Laura Mihaľová, Ema Tejová a Zdenka Kertisová. Festivali, fantasia e il cordo di sempre ed un canto vola via quando viene dicembre. Sembra come un attimo dei cavalli si impenano. Sento quella melodia che il tempo portò via. Feste, balli, fantasia e il ricordo di sempre ed un canto vola via quando viene dicembre. Sembra come un attimo dei cavalli si impenano. Sento quella melodia che il tempo portò via. Sembra come un attimo dei cavalli si impenano. Sento quella melodia che il tempo portò via. Brucia la luna in cielo e io brucio d'amori, fuoco che si consuma come lume cori, l'anima chianci addolorata, un si da pace ma chi malanotata. Brucia la terra mia e brucia lume cori. Chi si ti da quaida e io si ti da muri. Allora canto la mie canzoni. Si un cenudo casa faccia allo lo tempo passa ma una giornata non c'è mai soli si dà un torna brucia la terra mia e brucia lume cori chi si ti da quaida e io si ti da muri. Allora canto la mia canzoni si un cenudo casa faccia allo balcone.
un cenuto, casa faccia allo barcone. Sì, un cenuto, casa faccia allo barcone. Sì, un cenuto, casa faccia allo barcone. Verím, že naše deti nezažívajú doma to, čo zažíval Beethoven. Neviem, či o ňom viete, že keďže Mozart bol zázračným dieťaťom a už ako 6-ročný koncertoval pred cisárovnou Máriou Tereziou, tak Beethovenov otec, keď pocítil, že jeho syn má tiež nadanie, tak myslel, že keď ho poriadne prinúti, že by veľa cvičil, že bude tiež zázračným dieťaťom. A tak veru ho priviazoval ku klavíru reťazov a nedal mu jesť, kým svoje hodiny neodcvičil. Ale to, ako Beethoven to zobral a že sa stal jedným z najväčších hudobných géniov v dejinách hudby, je svedectvom o tom, že niekedy aj prehnaná prísnosť a snaha rodičov nemusí odradiť človeka od čoho, čo mu ho nútia. A je to iba otázkou toho, ako sa na vec pozeráme. Náš postoj. Beethoven nikdy nezanevrel na hudbu a je zaujímavým spoločným znakom Beethovena a Bedřicha Smetanu je to, že obidvaja ku koncu života ohluchli. A Beethoven tiež svoju 9. symfóniu už komponoval ako hluchý. A predsa tá hudba v ich hlave bola taká silná, že dokázali ju zapísať bez toho, aby počuli, či to ozaj znie dobre. A my vieme, že to znie dobre. Teraz si vypočujeme od Ludvíka van Beethovena, ktorý sám bol veľmi zručným klavíristom aj vďaka svojmu otcovi. Druhú časť rondo zo sonáty C-moll číslo 8, opus 13, patetická, v podaní Norberta Demského.
Opäť huslovné trio a Wolfgang Amadeus Mozart, Menuet D-dur. Na takom koncerte je zaujímavé, že ako keby sme sedeli v stroji času. Prechádzame z obdobia do obdobia, zo stáročia do stáročia a teraz opäť veľký skok. Wolfgang Amadeus Mozart, 18. 19. storočie. A Denis Alexander, 21. storočie a jeho Toccata alla tarantella v podaní Hany Pisarčíkovej.
som sa v prvom rade poďakovala vám, milí žiaci, za to, že ste boli ochotní a ste usilovne určite cvičili a trénovali, preto aby ste sa dnes mohli predviesť svoj talent svojim rodičom a starým rodičom. Patrí vám obrovský potlesk. Bolo to naozaj veľmi pekné až dojímavé. Ozaj, úprimne. Moje poďakovanie taktiež patrí pedagógom Cirkevnej základnej umeleckej školy Sv. Jana Boska v Bardejove za to, že boli ochotní a trpezliví a pripravili takýto krásny koncert. Ďakujem ešte raz. A v neposlednom rade samozrejme ďakujem vám, rodičia a starí rodičia, že ste prišli podporiť svoje talenty. Myslím, že môžete byť na nich hrdí. Prajem vám ešte pekný deň a niekedy na budúce v knižnici. Dovidenia. Mne ešte dovolte úplne na záver v mene Cirkevnej základnej umeleckej školy sa veľmi úprimne poďakovať pozvaniu okresnej knižnice Davida Gudgesela, pani riaditeľke. Tak dúfajme, že sme naplnili to motto tohto ročné spájanie generácií. Vďaka vám, že sme sa všetci takto zišli, naše deti, naši žiaci, vaše ratolesti a že ste ich prišli takto podporiť. Naozaj veľmi úprimne ďakujem hlavne našim účinkujúcim. Zaslúžia si veľký obdiv a na znak toho nášho toho, že ich naozaj uznávame a podporujeme, tak príjmite takúto malú sladkosť. Dobre, neodíte, kým to nezjete. Dobre.